Predom upozorňujem, tento let's play bude veľmi vulgárny a nemalo by sa na to pozerať žiadne dieťa pod 12 rokov. Prečo pod 12 rokov? Pretože v dnešnej dobe každé dieťa, ktoré má 12 rokov menej alebo viac, tak už nadáva. To všetci vieme. Nevadí, takže vás vítam pri úplne prvej časti z hry Outlast. Táto hra je veľmi hororová, takže seriem na to a radšej som si ju ani nekúpil, ale radšej som si ju iba stiahol, čiže mňa by to strašne moc odlákalo, kebyže si ju kúpim na Steam, viete, preto, tak som si ju preto stiahol, hej? Dobre, tak túto hru musíte všetci poznať a neviem, čo mám k nej povedať. Proste to dotočím celé, hru som hral párkrát, 2-3-4 krát a nehral som ju pár mesiacov na to, aby som ju chcel natočiť. Ide o to. Tu už som dal, že som ju skúšal, či mi to pôjde natáčať a také chujoviny som to pekne vyladil a teda a teda. A tuto máme hneď aj DLCčko, čiže to pôjdeme neskôr. Tak dáme si novú hru a tu máme difficulty. Hral som to na insane raz. Ide o to, že tam není žiadna skoro zmena, ale iba to, že zbierate baterky, to máte do kamery, ktorú musíte sa pozerať všade tade a tak. Ja to idem na hard. Ja by som to dal aj na nightmare, aj na insane, lenže insane je to, že nemáte proste ukladať, že to nemôžete ukladať, no. Dobre. Tak, máme tu nejaké chujoviny a tak. Čiže Outlast obsahuje nejakú násilie, násilie proste, no tak, grafické sexuálne kontenty, jasné, a hrubý jazyk, čiže kurva, piča a tak ďalej. Prosím, užite si to, naser si. Takže voláme sa Miles Upshur, Šušur, neviem čo. Sme nejaký reportér, ktorý sa zaoberá o takýchto chujovinách a teda, že proste sme taký moc riskantný novinár, ako to môžem povedať. No, že riskujeme moc a tak, no, jak to môžem tak povedať. You will seek, čiže pôjdeme do tmavého Mount Massive Asylum, to je tam, kde to pôjdeme hrať. Dobre, dobre, serem na to, môžeme sa schovať, utiec alebo zdochnúť, poďme hrať, serem na to. Teším sa. Z začiatku by to nebude vôbec strašidelné, ale keď už pôjdeme do takej štvrtky hry, no tak to už budem posratý jak prasa. Nevadí. Toto je horšie ako amnézia, hej. No teraz sa ospravedlňujem, že mi to stále načíta, ale to je OK. OK. Hra sa mi drží na takých 20 až 45 FPS, čo som natáčal, a hráme to na stredných detailoch. Okej, hýbať sa Mišo môžem takto zatiaľ iba. Dúfam, že ma je dobre počuť na mikrofón a tak. Dúfam, že moc do toho netlím, pretože to mám úplne pri hube a dúfam, že ma je vôbec počuť, lebo by som sa odstrelil. Výborne. No. Tak. Tu máme niečo. Dokumentíky. Áno, tuto po nás poslali jeden z toho Murkofu, čiže z tej psychiatrie. Nepoznáš ma, musíme to rýchlo spraviť, možná ma monitorujú, alebo toto monitorujú. Pred dvoma týždňami na softwarovej konzultácii na Murkofe v Mount Massive. What the fuck. Som strašne to postaratý, aspoň myslím, ale teraz naozaj. Srad na týchto chlapov a teda. Hrozné veci sa tu stali, alebo sa tu dejú. No, dejú, áno. Nechápem im. Nemôžem uveriť polku veciam, ktoré som videl. Doktori hovoria stále o nejakom sne, ktorá ide hlbšie, čo hľada niečo, čo by ich čakalo v nejakej hore.
spad. Ľudia sú, ľuďom sa ubližuje a Murkov, čiže tá psychiatria si zarába peniaze. Musíme to byť niekde, musí to ísť niekam do ryti, aby to vedela spoločnosť. Dobre, menší preklad. No, pomená to baby. Grafika je super, optimalizácia je výborná, vravím. No. Výborne, takže máme len 5 baterov, hej, aha. Tak to som mohol dať rovno na ten hento, Nightmare. Dobre, poďme, to dáme v DLCčku teda, my hráme teda takto, ja si napravím ešte mikrofón trochu, vždycky jak inak. Tak, poďme na to baby, teším sa. Teším sa. Tak, N-kom máme noty, čo si zapisujeme, a J-čko máme dokumenty, ktoré máme. Ktoré sme napríklad hneď ten dostali. Oh, môj deň. Výborne. Tak, kontrolom sa čupí, dobre, nie C-čkom, na tom to je veľmi dobre. OK, ja som si ináč nadstavil na bočné tlačítka myši, čo mám ja na myši, že keď podržím toto, mouse štvorku, áno, a mouse 5, no tak ma to začne otáčať, nie takto myšou. To je celkom sranda, no ale ja to potrebovať nebudem, jak inak. Tak. Camcorder, čiže toto je moja kamera. Dobre, teraz máme napríklad zápisok. Dobre, toto nebudem radšej čítať, ale možno si to iba ja prečítam, aby som tak vedel, možno. Kurva, fix. Dobre. Dobre, tak hovorí iba, že je mi zle z tohto miesta, len na to, ako sa pozriem. Ou, aha, typek. To viem, že tam je. Nevadí. Tak, teraz neviem, či sa ide cez vstupnú halu, alebo tam na boku. Tak ideme to najskôr vyskúšať sem. Výborne, tak ideme do boku. Čiže... tak keď beriem domov, poď, nasadni. Ja je tu nie sme v GTAčku, sorry. No racist, ako teraz, hej. No vidíte, teraz mi tá hra ide napríklad na 35 a 45 snímkoch. Tá hra je výborná, možno to zvýšim na tie vysoké detaily. Nevadí. Tak, áno, to viem všetko, že sa zoomuje a teda. OK, tak, sem nič. Nie, OK, tak ideme sem. Shiftom sa beží, jak inak. Hop, skok, výborne. Hore, toto všetko si pamätám ešte. Výtučne. Oh. Ale no, kľud. Tak. Dobre. Dobre, dobre. Tak, F-ko máme nočné videnie, dúfam, že to bude všetko vidieť a tak ďalej. Pretože inak by ma šlak trafilo. OK, tu sme v pohode. Dobre, tak. Oh, shit. Takže telka, hej, OK, no, dobre, dobre, dobre. Tak, ja som posratý z tejto hry, ak vám môžem povedať. OK, zatiaľ je to fajné. Tak, teraz máme baterku ďalšiu. 25, OK, no. Tuto môžem? Môžem, jasné, že môžem. Tak, tu máme dokumenty. Ja ich vám iba ukážem, vy si ich môžete stopnúť, pokiaľ chcete. No, tak. Billy. 19 rokov, muž. No, tak na to serem. To OK, zaujímavé. Dobre, teda, ako si myslíš? Tam nejde, že? Tam nejde, áno, jak si myslím. Tak, tuto... aha. To vyzerá chutne. Dokonca tu máme... osmička ležatá, ale a... Čo to asi bude? Nechcem to spneť. No, srad na to. Aha, tam je ventilačka, šachta, výborne. OK, no dobre teda, tak ja ťa chápem, bracho. Ja ťa úplne chápem, nemusíš sa bať. Tak, teraz ideme dole. Shit, dobre. No, tu už je to trochu vysvietené. Výborne, chcem nič. Čakaj, kde ten jumpscare? Tam je jumpscare, ne? Za tým, neviem, ideme tam proste. Aj je zle, Doriky, to som... Ja som myslel, že až tam.
Kurník šopa. Dobre, ale vystrašil som sa. Dobre. Takže som posratý, o to ide, takže to je všetko proste to najlepšie. Dúfam, že ma aj fakt dobre pošli, lebo ja tu kričím na svoju miestnosť. Zabili nás. Dostali sa von. Variants, to sú a tí... títo pacienti a tak, ne? Nemôžeš s nimi bojovať, musíš sa schovať. Aha. Otvor nejaké hlavné dvere do security control, okej. Okay. Tak. Oh. OK, zaliezol tam. Výborné. Tak, no. Čo tu máme? Aha. Oh, hello. High five, hej, dobre, no, tak. No, s jednou rukou. Mohli sme dať high ten, ale tento chce iba high five, ako tak pozerám. Tak, koľko hodín? Kamo, tie hodiny idú? Asi vidím prvú hru, v ktorej idú hodiny. Výborne, takže 9 hodín, hej. Kamo, však... Koľko... Toľko natáčam, ne? Aha, skoro. No teraz som to minútu idú trošku dopredu, ale okej. Okay. Vidím prvé hodiny v hre, ktoré idú. Wow. Okej. Okay. Ó, oh, servus, bracho, máme sa. Oh, shit. Serus, máme sa? Kto som ja? No ja som predsa mate, nepoznáš ma? Ja točím Let's Play, mám 27 odberateľov či koľko. Ja som veľmi populárna, neviem. I see. Merciful God, you have sent me an apostle. No a? Guard your life, son. You have a calling. No, ja nemám zmeškaný hovor, neboj sa. Calling, počkaj, calling, čo to môže byť? Neviem, ne, ale zmeškaný hovor určite nemám. Ja sa teraz tu mám mobil a už spadol mi trochu, nevadí. Ty kokos, aké by ma nalakované prsty, hente, ne? Upšur. Proclaim the God, gospel. Čo to je? Neviem. Oh shit, man. Tak, oh. Jak sa mu to lesklo, videli ste? Jak sa mu leskli tie čreva. Aha, on nemá hlavu. Ejha, to je ten, tady som padol. Tí tipci sú riadne doriadení, hej, ako počúvajte. Ty kokos, aká security, hej, aha. To ja chcem. Tak, tu máme niečo. Aj, hajzle zase, no tak... O, baterka, výborne, díky. Ja to tu nejak prehľadám. Tam je tiež niečo, no tam niečo bude, keď to... Shit, nech to ma nevyláka niečo. Aha. Ty máš vysielačku, bracho, daj mi hento baterky. Čo to je Morin? Morin? Mhm. Čo tam je, nejaký easter egg? Není tam easter egg. By to bola zabava, kebyže v tomto je easter egg. Čo to je? EH 01, aha, to bude jasný. Nie, to je CH, ako channel 1. Aha, aha. OK, takže... Ty pekne, chaj ma. Lebo ti... Prejdem po prdeli. Fú, jak to mi laskane. Fúj, tá krv. Upratovačka ma zabije. Dúfam, že nie. Tak, tu nič není. No. Dokumenty ďalšie, hej, dobre, tak ječko zase. Tak, tu máme nejakého Volkera. No. 32 muž, jasné. Ja si iba čítam, že čo tu je. Čo? Nejaký infik... Oho. Ja ešte, to je tento... ten tlstý prato trstlala. Tlsté prasa z škaredy, ja neviem aké. To je on je Walker. The Peak? Aha. Počkaj. Jebne si... drbni si o to hlavu, ne? Tak. O, jak sa chytá. Ty, o, Dedru. Pekná ručka. Aha. Dá preč. Servus, máme... nejaký je rozpixelovaný, nemyslíte si? Dobre, pohode, mám ho rád, poďme. Tento na mňa vyskočí, to viem. Počkaj, ja ho odrobujem. Jedem, tady to. Aha, tak nič. Servus.
ty kokos, dead legs, omg, dead pixels, o oh, bože, spojené prsty, to je môj fetiš, ty vole, omg, oh shit, oh that's, oh beautiful. Počkaj, nemá ísť nočné videnie náhodou na tmu? A prečo ho? Prečo je stále tmavý? OK, no, tak bug hry trošku, no. Ej, chudá kvet. Nazar, bacho, máme sa, zatvorím. No i drbni tými dverami, no výborná, ty jo, aká plazma, hej. To je šamšum? Čo to je? Morin, všetko tu je Morin, čo to je? Za značkou Morin. Máme sa? Jaj, aha, jaj, dobre, dobre. Ukazuje mi, aby som nebranil mu na výhľad na telku, lebo by mi drbol po ksichte. Nejaký rozdrbaný, čiže hen tí chudáci muži pozerajú na ten šum proste. Vyzerajú ako pacienti. Prežili všetko, čo sa tu stalo a nikto není doma. Výborné. Môj preklad 2015. Kamo, tak ty nemôžeš fapovať, nie? Prečo mi môžeš fapovať? Chudák, nechcel by som. No ty vole, vyzerá jak. Daj mi cigo. Nemám. Ten sa bojí, pozrie horor, nie? Nejaký, alebo čo? Že, ne, už nechcem. Dobre, tak tu sme. Výborné. Ten sa prebere, že? Oh, shit. Tu niekto bol? Tu niekto je? Oh, typek, výborné. No, počúval rádio, chudák, že pozeral nejakú, počkaj, že pozeral, počúval, bože, aké sú stanice, čo ja viem, Európa a tak, ne? Aha. Ja my potrebujeme aký... On po hlavou, to je čurák. To je čuromrt. Dobre, tak ideme head rýchlo. Tap, čo to máme? Aha, takže tu máme inventár. Veľmi pekný inventár. Taký som vždycky chcel, to je jak na Minecrafte. Otvor, výborné, a ideme. No teraz na mňa vyskočí. La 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 la. Nechaj ma. Ah! Ah, shit! Ah! What? The fuck was that, man? OK, no. Tento chlap má veľmi veľké problémy, ako by som to mohol povedať. Ja sa poriadne posadím, moment. Dobre, tak. Ja by som ho ešte skopal najradšej, lenže... Neviem, on je taký... Ja by som ho najradšej skopal, lenže ten moja... Tá moja postava je trochu lenivá na to. Kámo, ale... Toto, keď hrá niekto prvýkrát, no tak musí byť dosť dosratý. Musí. Dobre, tak poďme ďalej teda. Máme security a neviem... Ty, tá pekná, hento, šetríš obrazovky. No a tuto je aká značka? Tu je zase Hellman. Počkaj, hento bolo Hellman? To bolo Morris. Morin? To bolo Morin. Takže Morris. Aha, tam sú dokumenty, tie si berem. Dobre. Tak, ječko zase. No, čo tu máme? No, no. Mhm, veľmi zaujímavé. Responsibility, OK. Oh shit, taký vlak, výborné. Tak poďme ďalej. Ja to nebudem prekladať, pretože by to trvalo. Oh. Aha, ja aj toto poznám. Keď utekáme a zmačkneme kvečko alebo ečko, no tak sa obzrieme za seba. Výborné, tak poďme ďalej. Oh shit. Bracho, ty musíš mať nejaké problémy, máš krámy, čo? Haha, nič zlom. Oh shit, tam bude niečo. Servus, máme sa, výborné. Upratovačka asi není doma, keď tu nechala toto, jak som vravil, takže nás... Á, ďalší high five, hej. Tak... Tam je už aj hlava. No to si robíš prdel. Jak svietia oči. Výborné. Witness, to je... Witness je... Čo je to witness? Moja angličtina, kurník. Witness, witness, witness... Jaj, tento. Niečo ako svedok, nie? Niečo také. Kňaz, svedok, neviem čo, niečo tak... Ty vole... No fuj, on si fajči črevo. Ty vole, na to si robíš prdel, ne? Taký fet... OK, tak na poličkách sú takéto chujoviny už, OK, no. Tak to beriem, no. Tak. Bacho, ty sa nehyb. Oh, materka. Prečo sa zabuchli dvere? Prečo sa zabuchli dvere ako teraz? No...
To bol henten. Vidíte, ak sa hýbe čurak? Dajte mu... Dobre, nič, nič. To bol ten vozíček určite. Vozík, ja ťa vidím. Stále ťa vidím. Dobre. Tak. A tu je zase Morin, ty vole, to je nejaký easter egg určite. Všade je Morin. Dobre, dobre. Všade, radiátory, ty vole. Ešte aj čo, dvere budú Morin, aj tieto dosky? Aj stena, že? Morin, ty vole. Ach. Ne, tu bol ten typek. Počkaj, on tam nebol, takže on je tu, hej. Tak ideme za ním, poďme za ním. Dobre. Mhm. Že nejaký Dylinko ich chce pozabíjať za to, že sme ešte stále ľudia a že my sme to my nezvolili, či čo to. I'm inside! Yeah, that was he said. Výborne. Takže som vnútri. Dobre, congratulations. Všade sú tela. Krv. Dobre, nebudem to čítať. Dokumenty, áno, toto. Helen Granat. Takže hádzala granát. Výborne. Tak. Drahí sírovia, čiže hel... No, tie síry, viete, čo myslím. Project Wallrider. No. Hádzala granát. Výborne. Mohli ste si prečítať, kľudne, pohoda. Tak, tu je ten... Oh, tu je ten security, výborne. Odpipneme. Kam... No, ty vole, ty feťak jeden. Zase si šňupol bezo mňa, že? Jaj, daj si facku. They lie, oni klamú. Oh shit, tam je ten vozík, hej. Oh, aspoň sa môžem pozerať na ten vozík, hej. Výborne, výborne. Tak, máme niekde šukací pár alebo niečo také? Nikde. Nikde. No, tam určite, keď za hento není kamera. Aha, tak otvoriť ideme teda, no. Tak poďme. Zas Hellman, vidíte to? Kurník. Tak. Oh. Seba. Aha, to je ten feťak. To je ten kňaz feťacký, že? Si myslím, no. Saving, hej. Restart the generator. In the basement. Hide in the locker. Don't try to fight. Schovaj sa v zamykači. V tomto, tejto skrinke. Nesnaž sa bojovať. OK. Inak by som mu takú nadrbal na ten ksi, že by sa ne... Nič to nepovedal? Nič som nepo... O, aký zimom nejaký mám. Kamo. Nefuň mi tu. No, bol som tu. Jak... Prečo tam prasáš? Tak ty si vypasený, jak neviem čo. O, skúma skrinky, to je čurak. No daj si facku, kamo, no to, toto nemôžeš. Si daj facku. Na čo tu? Ty vole, môj tu zdychaj, kebyže si tu honí vtáka, ty kokosne. No, výborne. 23 minút máme natočený, hej? Výborne, no tak to aby som ukončil. Ja to ukončím v tejto skvelej, výbornej, vymastenej, vyšulinickej, no vymastenej myslím tým nie, že z dochliackovskej, ale vymastenej, že si tu on mastiš šura, šušura a... No, viete čo ďalej, dobre, tak. Tak, ak sa vám video páčilo, dajte like, koment, odber, poprípade to zdieľajte na thajskom buku alebo fuckbuku medzi kamarátmi a tak ďalej, viete ako to myslím. A dúfam, že sa vám ďalší part bude páčiť, alebo aj tento, dúfam, že sa vám páčil. Ďakujem za pozretie a uvidíme sa u ďalšej časti. Zatiaľ sa majte a nazdar. Čau.